No, ešte raz to daj. Dobrý bol. To sú ich chlape, ktorý je na ulici, vyrastá s nami. Nechaj jeho. Teraz taký výšky. A výšku. Ešte vyšší tón. Čo ti je, nekameruj to. Nekameruj, čo ti je? Zavžu brácho. Daj niečo lepšie. Daj on by tancovať lepšie. No, tancaj mu hudbu. Mám na sestri, mám. Máš tam hýta. Daj ešte beatbox. Beatbox nie, on by tancoval. Beatbox sa mi vložil. Beatbox, ty výšky, kamaráde, to máš delo. Raz, dva, two, three, four. Je to tak. Nechaj ho. Áno, toto je chlapec, ktorý vyrastá s nami na ulici, on je najväčší bombardér. To je on, volajú ho. Nosatý. Servus,